Dobrý deň, som Miriam Galová z realitnej kancelárie Expat Experts. Dnes si ukážeme veľký byt pre veľkú rodinu, vhodný na rekonštrukciu. Zo štvorizbového bytu sa dá urobiť 6-izbový. Poďte si ho so mnou pozrieť. Spodné podlažie bytu má 87 m2, je tu obývacia izba s kuchyňou a otvoreným krbom. Po rekonštrukcii by mohlo toto podlažie vyzerať nasledovne. Na terasu sa vychádza 3 dverami a plochu 55 m2 si môžete rozdeliť do niekoľko sektorov. Vo výsledku by mohla terasa vyzerať napríklad takto. Horné podlažie sa vychádza jednoramenným schodiskom. A výhodou tejto izby je to, že sa dá rozdeliť na dve menšie spálne alebo spálňu a walk-in šatník. Zvyšné dve izby ponúkajú podobnú metráž, asi 15 m2 a mohli by po zariadení vyzerať napríklad takto. Kúpeľňa má vaňu, sprchu, 2 umývadlá, toaletu s bidetom a po rekonštrukcii by mohla vyzerať napríklad takto. Pocit rodinného domu vytvára aj výlez do podstrešného priestoru, kde je pochôdzna povala, ktorá poskytuje množstvo úložného priestoru. Je to naozaj veľký priestor. Byt je vykurovaný vlastným kotlom, ktorý je umiestnený na chodbe pred vstupom do bytu. K bytu sa predáva samostatná garáž s rozlohou 17 m2, za ktorú sa nachádza menší oddelený sklad. Na pozemku bytového domu je detské ihrisko, je tu verejné parkovisko a rovno pred domom je autobusová zastávka. Ak vás tento byt s pocitom bývania v rodinnom dome zaujal, vidíme sa na obhliadke.